Dnes sme sa spolu s kamerou vybrali hľadať ľadové kráľovstvo vo Vysokých Tatrách. Vážení cestujúci, cestovný lístok si označte v označovači. Vítam vás teda v Tatranskom rozprávkove. Za mnou môžete vidieť tony ľadu a kopec precíznej práce. Dotiahnutý predsa musel byť každý jeden detail. Táto ľadová krása zdobí hrebienok už niekoľko týždňov. Vytvorili ju tesári, ktorí sa takto pobili o titul majstra ľadu. No a ešte doteraz sa pri nej turisti striedajú ako na Václaváku. Že sme proste úplne nadšení. Je to skutočne krásne. Títo dvaja manželia si tu prišli zaspomínať. My sme totiž to včera mali výročie svadby, XY rokov a fakt som už nevládala. Z posledných síl som vyšla, ale som rada, že som vyšla. Pozemná lanovka nepremáva. Všetci, ktorí chceli touto nádherou potešiť svoje oči, si to museli vyšľapať po vlastných. Alebo ako? Prišlo, zo sanúčky si ťaháme a naspäť ideme na sankách, tak? A na električke. No, dušu sme mali akože úplne na dlani, aby sme videli tú krásu z ľadu, hej? A skutočne sme uchvatení. Išli sme na peši, bolo to brutálne, zobrali sme si sanky, ale nejako sme to zvládli. Tady je ten sníh bílý, křišťalový, plus ještě tady ty krásné výtvory, opravdu stojí za to vylézt nahoru. A späť pôjdete teda na sánkach však? Jo. Už se těšíš? Ne, protože jedu poslední. A já budu jet první, protože já budu sedět. Ľudia prišli z rôznych kútov každej strany počuť iný jazyk. Jako Felsia. Bývajú v Nemecku. Vysoké Tatry. Přijeli jsme za vámi z Ostravy a jsme prostě úplně nadšení a dneska, protože nejde zubačka a máme všechno tak krásně zasněžené, tak jsem děti přemluvila a vyjedeme tady. My sme zo Spišskej Novej Vsi. Snína, Humenné, Zbudské Dlhé. Z Podskalky. Každý si našiel svojho favorita. Ta veverička zo zdobej ledovej. A se ti nejvíc líbí? Mně se nejvíc líbí suchá sedadlo ledový. Ledové sedadlo, no. A mně se líbí zase ten bar. Ten ledový bar a dneska tam nenabízí žádné nápoje. No. Niektoré sú to také, že rozprávkové, niektoré sú to také fantázie, by som povedala, všetky sú pekné. No a vyberať si skutočne bolo z čoho. Baterky vo foťákoch boli nabité, objektívy ostrili nielen ráno, ale aj v noci, kedy boli sochy nasvietené. Aj keď sa táto ľadová krása o pár mesiacov roztopí, zážitky ľudí, ktorí sem prišli, zostanú navždy.